Každým trackom prerážate, no vedno to čo robíte je každému úplne jedno. Rapujete o Bill Gatesovi, ale aj tak stále pýtate od mami na listok na vlak. Fotka s Mercedesom od takoho otca. Hráte sa na niekoho z fake, to sa pozná. Stanová rodina sa baví, donáša mi info. Viem, že nemáte battle history, nie ste inform. Buď autotune, alebo to nevíde. 150 za vami nikam nepríde. Či battle alebo koncert, je to jedno. Priorita vaša, nič nie je z toho. A keď sme už predsa len pri tom, tak viem, že je vašou prioritou iba to, aby streamy neklesali. Priznajte sa, koľkokrát denne ste streamovali. Prioritu vychádza mi to na 6. V podobe tohto disu máte za to trest. Každým trackom prerážate, no vedno. To, čo robíte, je každému úplne jedno. Rapujete o Bill Gatesovi, ale aj tak stále pýtate od mami na listok na vlak. Čo si vy všetci vôbec myslíte? Refa, že ma niekedy zničíte. Stávajte si vzdušné zámky ďalej, len ak chcete padnúť do priepasti tmavej. V celej svojej kariére máte bordel. Každý, kto vás počul, to že ste dobrý poprel. Akože si neviete nájsť deň, dva. Najdrahší je na tom za pár eur vlak. Možno sa len východu bojíte, aj keď stade Bratislava celá skoro je. No a viem, že vaše city je bulava. Z električky na cestu a drahá káva, kvôli ktorej ideš po požičku do banky, lebo už nemáš čo vypýtať od mamky. A tých 117 na môj fanbase nechytá, to si zapamätajte.